День, милі школяри, evo počíname першу годину. U osnovnej školy Petro Kuzmiak u Ruskim Keresture ruské redakcie radio televízii Vojvodiny dneška počala znímanie hodzinoch materinského jazyka u koordinácii so s nacionálnym sovitom Rusnácoch. Plán znímania taký, že byše dneška u Keresturskej školy zňali 8 nastavní jedinky, ktorí budú emitovaní u úceku šľudujúceho týždňa. I na ráno byše zňali tiež tak 8 nastavní jedinky, ktorí budú emitovaní u šľudujúcim týždňu. Znímaše ruský jazyk za školároch od 1. po 8. klasu i tak budú i emitovaní na radiotelevízii Vojvodiny. U poradi so s Ministerstvom prosvity i radiotelevíziu Vojvodiny i nacionálnymi masovitami. Nažaľ, druhý predmety nie možlivosti, že by boli emitovaní. Znímať by še ich mohlo na nejaký spôsob, ale nie prosto fyzično prostoru na tých televízijných kanáloch, že by še emitovali všetky predmety za všetky klasy na všetkých jazykoch nacionálnych menšinoch. U plánu, že by še hodziny za školároch nižších klasoch emitovali pondelok i vo vtorok a za školároch vyšších klasoch štvrtok i piatok. Medzi tým toto ešte vše nepotvrdzené, ale jak najavujú u školy, i rodiči, i školáre budú načas poinformovaní.